Včera košický divák zažil basketbalový sviatok, keď domáci Good Angels privítal ruský Jekaterinburg, ktorý sa nazýva aj veľkoklubom. Čo hráčka, to pojem. Zaplnené tribúny, fantastická atmosféra a dramatický basketbal. Desaťnásobný majster republiky včera hostil jeden z najlepších tímov Euroligy UMMC Jekaterinburg. Tento duel bol veľkým lákadlom pre športových fanúšikov. Na tribúnach, ako pri každom súboji, nechýbal ani početný fanklub Good Angels, ktorý hnal dievčatá vpred. Do stylareny zavítali aj basketbaloví nadšenci z iných miest. Málo ktorý si nechal ujsť takúto lahôdku. Určite je tam tréma, pretože my máme pomerne mladé družstvo a určite pred 7000-ovou návštevou ešte nehrali. Je to aj veľká zodpovednosť pre tieto dievčatá, že toľko ľudí sa na nich prišlo pozrieť, ale ja verím, že sú dobre pripravené, sú bojovne naladené a ja verím, že sú pripravené zohrať taký zápas, aby bol úspešný. Predzápasová atmosféra domáceho tímu bola zreteľná už v úvodných minútach. Naše v žltomodrých dresoch vstúpili do stretnutia v obrovskom nasadení, aj keď spočiatku sa zdalo, že obruče na košoch sú primalé, pretože lopta nie a nie vpadnúť. Exhibičný výkon na strane domácich zodpovedal aj úvodným tretinám 20-19 a polčas neuveriteľných 43-28. Hostky však v druhej polovici ukázali svoju silu, no Košičanky stále držali krok až do poslednej štvrtiny, keď na tabuli svietil stav 58-51. V závere z Varenkyne Maroša Kovačíka nezvládli obrovský tlak súpera a zápas prehrali o 4 body 68-72. Košičanky sú v skupine A po treťom kole na druhom mieste so ziskom 5 bodov. Na čele je ruský Jekaterinburg. Tabulku zatvára maďarský Dior s 2 bodmi. Michal Savko, Televízia Naša.